bol vraj ten, ktorý otvoril ten bočný vchod. A tuto je napísané v tej knihe, že využili sme príležitosť a otvorili sme tému skrytého hrobu Alžbety Bátoriovej, to keď boli na návšteve v Trenčianskom múzeu u pani doktorky Ilčíkovej, tento pán autor. Takže to už bolo ako v súčasnej dobe. Využili sme príležitosť a otvorili tému skrytého hrobu Alžbety Bátoriovej, pričom sme si vypočuli zaujímavý a nezvyčajný názor na účinkovanie Jozefa Braneckého pri otvorení bočného vchodu. Doktorka Ilčíková sa domnieva, že páter Branecký po otvorení tohto zatajovaného vchodu objavil čosi hrozné a preto sa buď sám, alebo na príkaz niekoho iného, možno jeho cirkevného nadriadeného, poznámka autora, rozhodol o veci navždy mlčať a možno aj preto sa už nikdy ku kauze Bátoričky a jej hrobu nevrátil. Vchody sú novšieho dátumu. Táto priestranná pivnica dokazuje, že vinohradníctvo bolo pre Čachtice veľmi efektívne a venovalo sa mu pánstvo, cirkev, zemani aj poda. Žiadne kamenné stropné oblúky nie sú a už celá tá prehliadka potom bude tam moc toho nechytať sa radšej, lebo je to všetko hlinené a potom sú to také tie, že sa spravia šmuhy, keď sa to chytí. Ono to chytilo za tých vyše 400 rokov, čo to tu je teda vykopané, tak má to takú patinu z tohoto, z tej vlhkosti a teploty. To sme chceli, tie staré. No, tým si povieme, to v tejto miestnosti. Zväčša ide o mená, priezviská a letopočty, ktoré tu zanechali návštevníci podzemia v dávnej minulosti. Ich pravosť nevieme potvrdiť, rovnako nevieme, o koho sa jednalo. Teraz sem. Veľkú hodnotu má však hlinený portál na strope chodby, na ktorom je vyobrazená kačka, ktorú mali v erbe nádažliovci. Je teda pravdepodobné, že tieto pivnice sa kopali v čase, kedy pozemok patril práve im. Na návrší zasypanej chodby vidíte maketu Čachtického hradu. Takto vyzeral v roku 1610. Bol to rok, keď na ňom uväznili grofku Bátoriovú po tom, ako ju palatín Turzo prichytil v kaštieli pri mučení dievčat.
Thank you.
Thank you.